Toto je 11. september, Manhattan. TNT crew, radikál na majku. Mám silu slova od Boha do slova. Tu je 100% Dramatics. Zdravím všetkých, ktorí čakajú náš album Výsledok doby. Si na výber, alebo dealer. Príď sa pozrieť ku mne na roveň, pochopíš, o čo ide. Už sa nečudujem deťom, prečo nesedia v škole. Hľadajú samých seba v repete, v každej jednej mojej pete. Bolesť tam zviera hruď, niektorí anieli strážni by si zaslúžili smrť. Nikotín nad hlavou bytovky. Mám rande s ulicou, môj pohľad není ducha prítomný. Vyrastol som bez potrasov, bezohľadný radikál. Neposvaný, hejtovaný, pred hovnami sledovaný. Chce to nádych, zapnúť za sebou dvere. Zdraví vás Radikál Dramatics. Zdravím fanúšikov, ktorí neustále čakajú na náš album Výsledok doby. Výsledok doby, to sú reálie o živote. Koľko našich reperov si zaslúži do živote. Či som reper, to už vieš dávno. Sve nepatril nikdy tomu, kto kráčal zdávo. Bojím na konci sveta, pod sebou priepasť. Nevidím všetko malo, čo ma kedy stretla. A tak idem sám, hlavou proti stene, okrem samého seba. Verím vlastne iba sebe, slúchať na beat, na papieri ďalší rým. Mám otvorené oči, ešte aj keď spím. Môj život není iba plitký život repera. Tak to vyzeráme po koncerte. Presne takto. Presne takto. Včera sme hrali v Lipanoch. Na východe. Bolo to krúte, super ľudia, úplne páni. Starali sa o nás. A... Mám mrzí, že som sa nenajebal. Vietnamský DJ, ktorý nikdy nepije. Za nami, za nami, jaké naši. Prišli sme, uvideli, ukázali. Podná kokočina, rúbanicko, prengo, aj keď to na podbrezinách. Ošťaté výťahy z Lespotu a parfémov. Na žiarci v Bagdade, západe. Nieco getoše, pretože som radšej umele. Čakajte to teda v máji. Radikál Dramatics, Sídli skoroveň, Výsledok doby. Radikál.